Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa vývoju hier, úžasnom prostredí hry. Cool combat. Na vývoj hier používame jazyk Python. V tejto lekcii si ukážeme level rozdrových. Stan sa majstrom klikacieho boja. Ciele. Zroď hrdinu, pridaj cieľ, poraz ogrov. Zroď aspoň troch ďalších ogrov prežúvavcov a vyhraj svoju hru. Takže vytvoríme si hrdinu. Môžeme nechať predvolené možnosti. Pridáme cieľ hry, ktorým je porážka všetkých ogrov. Cieľ prežitia už sme mali preddefinovaný. A pridáme troch ogrov prežúvavcov. Nechceme plot, chceme mančkina. Slepec môžeme nechať, riadok dáme 5 a ešte ďalších dvoch. Riadok dáme 45. Môžeme otestovať. A úspešne sme ukončili ďalší level.